Takže čaute, dneska som na Tribeči. Dnes vám ukážem voľné pokračovanie môjho prvého videa, ako som sa nestratil na Tribeči. Dnes si dáme traily od zastávky vpravo. Veľa ľudí ich možno aj nepozná. Niektoré z nich nie sú ani na Trailforxe, takže si uložte toto video a GPX-ko pripnem pod videom, ak by ste sem chceli ísť. Ja som tu dnes sám. Tlsťoši boli v Kalnici na lanovke, takže dnes sa im nechcelo šlapať. Takže ukážem vám tento trail a ešte ďalší. Obidva majú spoločný koniec. Poďme na to. To prírodný enduro trail. Fakt tu není toho veľa porobené, maximálne nejaké skaly vyskladané, ale je to nesmierne zábavné a jeden z mojich najobľúbenejších. Rozhodne sa oplatí k nemu vyšlapať. Najväčšia slavina tohto trailu je hlavne cez leto to, že toto tu býva zarastené, aktuálne to chalani vykosili a je to super, lebo tam sa tu skrývajú také kamene v tej tráve a ako vidíte, starajú sa tu o tie traily, takže oplatí sa sem ísť. Trail je to pomerne dlhý, pestrý. Keď sa vyjde z tejto lúky, tak už to je o mnoho viacej prehľadnejšie. Okolo 5-6 minút, takže ja si ho dám dneska na šupu. Budete tam spraviť dlhá prestávka, kde sa to potom napája s tým druhým trailom. Vidíte, nie je to jednoduché po tých kameňoch ešte sa aj sústrediť a rozprávať, takže niektoré úseky sú pozatvárané, odklopené, ale o to zábavnejšie. Tak a tuto rovno, aj keď je doprava ešte taká druhá varianta, ale tu boli kamene niekedy a prejazd ľahší. Trnie medzi stromy. Kočík. Tu je to odklopené, troška pribrzdiť hneď. Treba kompresia. Tu sa to spája s tým druhým trailom. Tu sa dá pokračovať už akým jednoduchším.
taká modrá varianta, alebo zelená. Je to také rýchlejšie. Kedy to tu býva, tie korytá potokov. To som zle vybral. Tie korytá potokov bývajú plné, hlavne na jar, lebo cez zimu, takže to býva celkom zábava, aj keď mať mokré nohy cez zimu už až tak nie. Skočík malý. A tu je prvý preraz cez koryto. Kompresia. Ideme ďalej. Druhý. Čo je dobré na Tribeči, je to, že sa tu dá jazdiť celoročne, keďže tu je hlina takého charakteru, že sa nelepí to blato. Keď áno, ste špinaví, je skôr také vodové, takže ak vám nevadí byť špinavý po jazde a umývať celý bicykel, ale chcete si zajazdiť, tak cez zimu určite odporúčam túto lokalitu. Od auta hore mi to trvalo nejakú hodinku 15 na začiatok trailu a vidíte, koľko som šiel dole, tu je potok, takže sa to oplatí a dá sa pokračovať samozrejme hore späť, čo si ideme tiež ukázať, alebo dá sa ísť rovno zabočiť doprava do lesa a pokračovať na tých trailoch, čo som mal v prvom videu. Takže som na začiatku trailu Pozerák, prvý trail Punishment, sa šlapal tady to vyššie, tento začína nižšie, vlastne na tej istej ceste. Poďme sa na to pozrieť. Matra Force je označený čiernou, ja si ho tak osobne nepamätám, aj keď je tu jeden taký technický úsek s takou skalou, ktorú som nešiel. Naposledy, keď som tu bol, tak bolo plato a sa to na oči šmíkalo, toto nebezpečné, takže som to vtedy obišiel. Ostré skaly prčiace. Toto by mala byť vrtačka doľava na ten kameň. No vlastne nie. Späť kúsok vyššie, troška zle som zabočil, to bola ľahšia varianta. To skôr doľava. Čiže túto doľava. Toto bol ten úsek po tých kameňoch. To nebolo zle na oči. Toto pokračuje a napája sa to tu na ten trail, čo som išiel pôvodne.